Dnes som si vybral kamzik, mám dať akorát z druhej strany. To znamená, že na začiatok som si dal skoro 2-kilometrové stúpanie s prevýšením asi 300 metrov. A tým, že teplo a svieti slnko, tak som začal pomalšie, ako by som si myslel, že by som mal ísť. A je to dosť makačka. A tým, že je už takéto teplo, tak som si zobral aj nejaké sacharidy navyše. Mám 2 gely, mám nejaký carb mix a vodu v takom tom vaku, čo mám na chrbte. Čiže mi to nelieta tu vpredu. Uvidíme. Poďme na to. Idem už skoro 15 minút. Stále mi chýba 200 metrov prevýšenia. Fuj. Prvá pomoc v tomto kopci. Lebo ja mám pocit, že to neskončí nikdy. Aj toto je trail. Toto vyzerá, že sa tu chodia vyvolávať duchovia, ale on sa tu hrajú iba deti. Navigácia ma tu pekne pokrutila. Mám taký fotbal. Už som dúfam, že na dobrej ceste. Na tom traile je super to, že v tých Karpatoch je strašne veľa rôznych trailov, rôznych chodníkov. Dá sa ísť jedným smerom, dá sa ísť opačným smerom. Vieš tam vybehnúť tú lanovku, čiže totálny masaker podľa mňa. A keď ťa zaujíma, aké mám ja obľúbené trasy, tak hodím sem niekde Stravu moju. Kľudne si ma pridajte, tam nájdete všetky tieto trasy, ktoré behávam. Po cca pol hodine si dám prvý gel. Sice mám nejaké 3 km za sebou, ale 300 metrov prevýšenie bolo akože brutál. Aktuálne mám tieto z Vilgainu. Je to sladké, chutí to ako nejaké pyré a nemám s tým problémy so žalúdkom. Takže vyskúšajte určite. Toto je paráda. Povestná lanovka, možno inakedy. Tak tento posledný kopec, to bol taký masaker, že to som radšej ani netočil, lebo by som to nerobil nič iné. Len fúčal ako lokomotíva. Extrém. Podľa mňa toto je horšie ako to stúpanie na začiatku. Čo sa týka nejakého doplnenia živín, tak nosím vždycky vodu. Na malej fľaške 250 ml aj zarabený omťak, 20 g nejakých 250 ml, sladké griť a splní to účel. Potom to čistou vodou to iba tak doplňam. No a popri tom mám na takomto 13 km behu mám 2 gely. Hovorím si vždycky, že radšej prehnať, ako by chýbalo, pretože ak je teplo, telo funguje úplne inak a potrebuje viacej tých živín. Viac doplňať tie sacharidy. Toto už je iba zbeh po ceste mládeže na Železnej, ako poznáte. Toto už je pohoda. Každopádne tie sacharidy sa snažím doplňať priebežne. Mám nastavené na hodinkách aj notifikácie každých 40 minút. Ale samozrejme nečakám na to, kým cítim úbytok energie. To už nie je skoro. Lebo trvá nejakých 15-20 minút, kým sa ten gel alebo čokoľvek dostane do toho krvného obehu do tela. A už sa mi stalo párkrát, že som to podcenil a musel som potom zastaviť a nájsť sa. Mám to za sebou. Skoro 13 km. To kebyže viem, že mi chýba 140 metrov, tak to dobehnem. 376 prevýšenie.
Dobre. Čo dobre do piče, s kokotmi sa pretekáme priebaný do piče. Sadol som do auta a prvé začína pršať. Takže dobrý biznis. Čaute.